občanom Zeme. Vašou hlavnou povinnosťou je navždy chrániť a brániť nezávislosť ľudstva. Týmto plníte základ svojej existencie a budúcnosti. Musíte si tento základ vážiť, pretože bude existovať zlo, ľudské aj mimozemské, ktoré sa vás pokúsi pripraviť o vaše právo narodenia. Ak budete jedného dňa prinútení brániť svoju nezávislosť, nemali by ste uvažovať o podmienkach a možnostiach situácie, v ktorej sa nachádzate, aby ste splnili svoju misiu. Tieto podmienky sa môžu zdať nemožné. Protivníci, ktorí spriadajú plány proti vašej nezávislosti, môžu byť predstaviteľmi víťazstva, aké svet doteraz nezažil. Násilím alebo úskokom môžu byť dobité všetky pevnosti a všetky arzenály vašej krajiny. Všetky vaše armády môžu byť rozptýlené a všetky kúty sveta môžu byť fyzicky obsadené. Horšie a bolestivejšie ako všetko toto môže byť, že tí, ktorí držia a vykonávajú moc v každej krajine a náboženstve, môžu upadnúť do hrubých chýb, omylov a dokonca zrady. Títo držitelia moci môžu dokonca spojiť svoje záujmy s politickými ambíciami votrelcov. Svet sám môže upadnúť do biedy a môže sa stať vyčerpaným a spustošeným. Vy, synovia a dcery ľudstva, musíte aj za takýchto okolností a podmienok obnoviť svoju nezávislosť. Silu, ktorú budete potrebovať, nájdete v ušľachtilej krvi, ktorá prúdi vo vašich žilách. Archangel Metatron.